Oceľ je neoddeliteľnou súčasťou nášho každodenného života. Nájdeme ju všade okolo nás. Využíva sa v teplárniach, energetike, automobilovom a strojárskom priemysle a aj pri výrobe domácich spotrebičov. Ale ako vlastne oceľ vzniká? Pozývame vás nahliadnuť do jedného z najmodernejších hutníckych podnikov v Európe, do spoločnosti Železiarne Podbrezová. Výrobný proces sa začína recykláciou, teda zberom a spracovaním oceľového šrotu. Napríklad na zariadení nazývanom Schroeder sa autovrak rozdrví na menšie kusy, potom nasleduje triedenie. Magnetický bubon oddelí oceľové časti od neželezných kovov a nekovových prímesí. Cieľom je získať čo najčistejší oceľový šrot, ktorý spĺňa prísne požiadavky. Takto pripravený šrot je následne dopravovaný do elektroceliarne, kde začína samotný proces výroby novej ocele. V elektrickej oblúkovej peci sa šrot taví pri teplotách nad 1600 stupňov Celzia. Výkonný elektrický oblúk vytvára intenzívne teplo, ktoré šrot rýchlo premieňa na roztavenú masu. Po natavení sa tavenina odlieva do panvovej pece. Tu sa oceľ chemicky čistí, zbavuje sa nežiaducich prvkov a zároveň sa nastavujú jej fyzikálne a mechanické vlastnosti. Pridávajú sa legujúce prvky ako mangán, chróm či molybdén. Rovnako dôležitá je aj tepelná homogenizácia, teda zjednotenie teploty v celom objeme taveniny. Na zariadení plynulého odlievania sa tekutá oceľ formuje do súvislých oceľových blokov, ktoré môžu mať štvorcový alebo kruhový prierez. Po vychladnutí sa bloky automaticky strihajú na požadovanú dĺžku a smerujú ďalej na spracovanie. Približne 2/3 vyrobených oceľových blokov sa následne spracováva v Železiarniach Podbrezová na bezšvíkové rúry. Na prevádzke valcovňa rúr sa oceľové bloky najskôr rozrežú na kratšie kusy, tzv. Klátiky, a následne sa opäť ohrejú v rotačnej peci na teplotu viac než 1200 stupňov Celzia. Finálny rozmer valcovaných rúr priamo určuje vstupný rozmer klátikov. Z ich povrchu sa vysokotlakovým vodným lúčom odstráni okysličená vrstva okují, aby sa zabezpečila čistota a kvalita povrchu pri ďalšom tvárnení. Štvorcový prierez klátikov sa zaoblí počas procesu kalibrácie. Na dierovacom lise sa do stredu bloku vtláča trň, ktorý vytvorí dutinu a zároveň mení štvorcový tvar na kruhový. Následne dutý výlisok prechádza cez elongátor, kde sa zakrúží a mierne predĺži. Na pretlačovacej stolici je výlisok postupne tlačený trňom cez sústavu kalibračných valcov, ktoré polotovar predĺžujú, vyhladzujú jeho povrch a formujú z neho rovnomerný dutý rúrový tvar, tzv. Lupu, polotovar pripravený na ďalší valcovací krok. Počas ďalšej fázy odvalcovanie sa trňová tyč postupne uvoľňuje a vo vyťahovacej stolici sa úplne vytiahne zvnútra rúry. Pred vstupom do redukovne sa z oboch strán lupy odstránia konce. Rúra sa potom znovu ohrieva v krokovej peci, aby bola pripravená na valcovanie. V redukovni sa rúry valcujú na požadovaný priemer a hrúbku steny. Počet stojanov určuje priemer rúry, zatiaľ čo rýchlosť valcov ovplyvňuje hrúbku steny. Rúry sa následne ochladzujú na chladiacom stole, kde dochádza k stabilizácii ich tvaru. Po ochladení sa delia a prechádzajú cez rovnaciu stolicu, kde sa upraví ich priamosť. Nasleduje kontrola kvality skúšky základných parametrov, kontrola povrchu a rozmerov. Hydrostatická skúška je tlaková skúška, pri ktorej sa rúra naplní vodou a pod zvýšeným tlakom sa overí jej tesnosť a pevnosť. Hotové výrobky sa balia do zväzkov podľa požiadaviek zákazníka a expedujú sa. Časť výroby valcovaných rúr však nekončí expedíciou. Tieto rúry slúžia aj ako polotovar pre ďalšie technologické spracovanie, najmä ťahanie za studena, ale aj pre výrobu tvaroviek. Pre dosiahnutie presných rozmerov a vysokej kvality povrchu sa rúry spracúvajú ťahaním za studena. Pred samotným ťahaním je potrebné jeden koniec rúry zúžiť tzv. Hrotovaním, aby bolo možné rúru spracovať ťahaním cez prievlak. Po hrotovaní prebieha morenie, ktorým sa z povrchu rúry odstraňujú oxidy a nanáša mydlo. Samotné ťahanie sa realizuje na ťažných stoliciach, kde sa menia rozmery rúry. Tento proces zlepšuje rozmerové charakteristiky rúr, ale deformuje štruktúru materiálu, ktorú je potrebné obnoviť tepelným spracovaním. Pri teplotách od 650 do 1050 stupňov Celzia sa obnovuje kryštalická mriežka a zlepšujú sa mechanické vlastnosti materiálu. Rúry sa následne rovnajú, režú na požadovanú dĺžku a podrobujú sa vizuálnej nedeštruktívnej kontrole. Podľa určenia sa rúry môžu konzervovať alebo pozinkovať.
Časť produkcie sa expeduje zákazníkom, iné rúry pokračujú na ďalšie spracovanie.